Ahojte, tu vaše OKR Moto a Riči. A ja Barny, čaute. Ahojte, vítam všetkých priaznivcov štvorkoliek. No a vítam všetkých priaznivcov štvorkoliek a chceli by sme vám predstaviť dva úplne nové stroje, úplne novinky na sezónu 2026. No a toto je tá toľko spomínaná Ferrari v mojom poňatí. Je to CF Moto C5, vidíte v krásnej červenej farbe. No a tu máme úplnú novinku, na ktorej sedí Barny a je to Terox v predĺženej verzii 550L, ako vidíte. Možno, že budete počuť moje kroky, lebo máme tu nejakú suchú, vysnutú trávu, ktorú vidíte možno, že aj na videu. No a máme za sebou takú kratšiu jazdu, prvé porovnanie strojov. No a opýtam sa Barnyho, čo ťa napadá, keď takto cítiš, alebo čo by si povedal o týchto strojoch? C5 je taká agresívna. Áno, čiže doplnil by som Barnyho. C5 je taká športovejšia, agresívnejšia, má trošku tvrdšie perovanie, alebo ten základný seating toho nastavenia perovania je taký tvrdší, ako má GOZ. Trošku viac alebo lepšie reaguje na pridanie plynu a má taký agresívnejší nábeh toho výkonu. No a samozrejme vyzerá aj oveľa športovejšie, hlavne keď zapnete tie predné svedlá a vidíte ten svetelný čumák alebo podpis toho stroja. Čiže celý stroj je taký športovejší a možno trošku aj pre niekoho krajší na pohľad. Aj keď dá sa povedať, že jedná sa skoro tú istú techniku, ktorá má, keď si pozrete okrmoto.com a tam uvidíte, čo ja viem, rovnaké dĺžky, rovnaké perovanie, skoro rovnaký motor, ale predsa je tu pár takých drobností, ktorými sa tieto stroje líšia. No a ukážeme vám konkrétne, v čom sa líšia. A ešte by som povedal, že C5 je taký športovejší stroj, lepšie reaguje na plyn, má trošku tvrdšie perovanie, tak naproti tomu Terox GOZ 550 je taký komotnejší stroj, má mäkšie perovanie, aspoň nastavenie toho perovania je do takého mäkšieho a má také klasické štvorcové svetlomety, nemá také agresívne LED svetla alebo agresívny LED popis. No a vyzerá ako taká staršia pani s tými svojimi očkami a skôr pôsobí na mňa takým svojim ukludňujúcim a príjemným dojmom. No a keď sa nad tým zamyslím, obidva stroje na rozdiel od 1000 a 850, ale hlavne od tých 1000, ktoré my milujeme s Barnym, tak pôsobia takým nejakým ukludňujúcim dojmom, že jazda na nich je taká, že chcete ísť tak trošku pomalšie, trošku vnímať viacej tú prírodu, trošku viacej sa pozerať a rozhliadať sa okolo seba. Čiže na takú vyslovenú turistiku by som určite bral takéto stroje. Oni sú aj jednovalcové, majú vynikajúcu spotrebu paliva a tak človeka nútia trošku premýšľať popri tej jazde v tej prírode, vychutnávať si tú krásnu prírodu okolo, dostať sa na také miesta, kde by ste sa s autom nedostali, lebo tieto stroje určené hlavne na prácu zvládnu, dá sa povedať všetko, každý terén, lebo sú tam redukcie, máte tam pohon 4x4, majú terénne kolesa, terénne ambície. Čiže keď budete jazdiť v nejakom veľmi tvrdom offroadovom teréne, tak tieto stroje určite budú stíhať tým 1000 v takých ťažkých triálových úsekoch. Jednak sú ľahšie, trošku lepšie zatáčajú, majú menší rate dotáčania sa, takže v ťažkom teréne určite sa nestratia pri tých nižších rýchlostiach. Tam, kde sa stratia, to bude určite nejaká diaľnica alebo nudná asfaltová cesta. Samozrejme majú menší výkon. No a samozrejme s týmito strojmi, aj keď som to skúšal a trošku som
zaprášil Barneyho. Na takých polných cestách dokážete prehrabnúť tie kolesa, ale vyslovene vás nebudú k tomu nútiť a provokovať. No a pozrieme sa na tie drobné nuancy a veci, v ktorých sa stroje líšia. Tak ako som spomínal, vidíte, že tu máte agresívne LED osvetlenie. Ja sa pokúsim aj zapnúť, aby ste videli, ako nejako svietí tá štvorkolka, keď nájdem kľúčik. Takže vidíte, máme tu nejaké takéto svetlo. No a tu dole nebudem teraz zapínať, lebo aj tak je obrovské svetlo. Tam svietia reflektory. No a poprosíme Barneyho, aby nám zapol predné svetla, aby ste videli. Áno, vidíte, že tu tie svetlá sú také skôr, aj keď ledkové, také nejaké klasické. Skús dať nejaký reflektor, aby sme vedeli, či sa niečo udeje. A veľmi to cez deň nevidieť. Dajme tie 4x4 blinkre. 4x4 ide. Ide, vidíte, je to také milé, také trošku retro, ale ja si myslím, že úplne v pohode. No a čo potom určite, keď budeme testovať tie stroje a vyskúšame, bude to, ako svietia v tme, ktorá štvorkolka svieti lepšie. No a pozrieme sa. Vidíte, že ten dizajn tej C5 je taký športový, ale napríklad tu ten kryt nemá nejaké farebné vyhotovenie. Tu u Goza sa mi páči, aj keď vidíte, že máme trošku iné hliníkové kolesa, že tu máme túto oranžovú farbu. No a ja oranžovú farbu milujem, vidíte, že má oranžové tlmiče, navíjak má nejakú oranžovú farbu. No a vidíte, že v tom dizajne prevláda alebo vysvitne nejaká oranžová farba. Ja si myslím, mne sa osobne páči táto zelená farba, ktorá sa viacej hodí do prírody, ako taká svietivá Ferrari farba. Aj keď mne osobne sa táto červená viacej páči ako tá sivá, ktorú sme spolu s Barneym porovnávali. No a vidíte, že aj keď toto je štvorkolka, ktorá je lacnejšia, približne za nejakých 5870, ale nie som si celkom istý, takže mrknite na okrmoto.com a tam si pozrite presné technické údaje. Aj cenu vidíte, že tu máme chrániče rúk. U drahšieho stroja nemáme chrániče rúk, ale zase máme hliníkové stupačky na šlapy. Tu máme len také plastové, klasické. No a Barney zbadal, že tu není pod tým plastom žiadna výstuha alebo rám. Kým vidíte, že C5 ten rám v podstate tam dole má. Tlmiče vidíte, že aj tu sú farebne zladené. Aj tu. No a keď sa pozrieme, obidvoje majú príjemné rukovete na pohľad. V podstate tá technika tých displejov, dá sa povedať, skúsme zapnúť, že čo to ukáže. Vidíte, je taká kvázi tá istá alebo podobná, len tu máme nejaké chrániče rúk, ja si myslím veľmi dobrá vec. Tu máme takú kockatú radiacu páku a menšiu zátku nádrže. Tieto ostatné prístroje sú tie isté, vidíte, že tu máme takúto väčšiu lopatu a väčšiu zátku nádrže. A rukovete, v podstate všetko ostatné ostáva. Ja ešte na chvíľočku zapnem, aby ste videli, ako vyzerá ten displej. Vidíte, že to je v podstate to isté ako u Goza. A čo som zabudol? Jediná vec, ktorá sa nám nepáči na týchto strojoch, to sú tie nešťastné spínače smeroviek, aj keď sú na pomerne prehľadnom mieste, ale keď chcete, aby ste sa dostali do tej 0. polohy, musíte mrknúť na ten volant, alebo musíte získať obrovský cit, ktorý získate po niekoľkých tisícoch kilometrov. Čiže niekedy vymýšľať niečo nového miesto toho osvedčeného, čo funguje, je tak trošku, povedal by som, aj na škodu. Vidíte, nabíjať môžete telefón alebo rôzne prístroje, to máte u obidvoch strojov. Čiže tu máte USB-C USB-C a USB-A.
A tu máme klasickú 12V zásuvku. No a ešte sme prišli na to, že GOS nemá tie odkladacie priestory, C5 má dokonca aj na obidvoch stranách, keď sa pozrieme, ktoré pekne fungujú na ten magnet. A ešte som zbadal, že tu máme pogumovanú, viete, pre toho spolujazca, to uchytenie, kým... Ale ja si myslím, že aj tu, Aj tu je? je. Aj tu je, áno. Len má trošku ináč ten podpis spravený. No a prišli sme na to, že tu vzadu máme takúto schránku, kde si viete odložiť viacej vecí. Pokiaľ si nedáte kufor, tak tu máte väčší odkladací priestor ako u C5, ale zase keď si dáte kufor, tak prídete o tento priestor. No a zozadu skúsme zapnúť svetla, aby sme ukázali podpis zozadu, že aký má. Dajme, dupni prosím ťa na brzdu. Áno, takto nejako nám to svieti a dajme tie blinkre ešte, aby som vedel ukázať. Čiže takto to nejako funguje zozadu, vyzerá zozadu. Čiže zozadu sa mi ten GOS páči viacej ako spredu. Spredu až tak moc nie, ale z boku, zozadu možno, že trošku viacej ako tá C5, že by? No ani nie. Tá C5 vyzerá dizajnovo podľa všetkého športovejšie a agresívnejšie. A hľadám ten kľúčik zapaľovania. A ešte jedna vec ma napadla, že sú to traktorové stroje so všetkými svojimi výhodami aj nevýhodami. Jedinú vec si musíte v podstate uvedomiť alebo mať na pozore, že viete naštartovať tieto stroje buď v tej parkovacej polohe alebo v neutráli. Keď tam budete mať zaradenú nejakú inú rýchlosť, tak nenaštartujú. To je kvôli nejakým bezpečnostným predpisom, kvôli tomu traktorovému prevedeniu. No a ďalšia vec, že máte prednú brzdu na ľavej ruke, tam kde máte u motocykla spojku, kým Euro 5 alebo L7 verzie majú normálne ako na motocykloch brzdu na pravej ruke. No a čo by sme dodali takto na záver? Neviem, čo ťa napadá, Barney, alebo čo by si dodal? A že obe dve stroje sú veľmi dobré. Tiež mám to taký pocit, že určite je tam veľký krok dopredu. Určite sú tieto nové stroje oveľa lepšie ako tí predchodcovia. Hlavne tá prvá generácia mňa osobne až tak moc nezaujala. Tejto 500 alebo 400. Tá druhá generácia je fajn, to sa už dá v podstate užívať, alebo je to taký plnohodnotný stroj, na ktorom aj ja rád jazdím, ale zase tieto nové verzie sú zase niekde úplne niekde inde. Čiže keď chcete nenáročný stroj so super dobrou spotrebou, kde u toho CF Mota máte 5-ročnú záruku a u toho GOSa máte 3-ročnú záruku, tak ja si myslím, neváhajte, berte, kým ešte takéto nádherné stroje v OKR Moto sú. No a spomenul by som vám ešte tú jednu obrovskú výhodu, že tí, ktorí bývate nedaleko OKR Moto, tak máte nablízko overený záručný a oficiálny servis, kde môžete tie svoje stroje zobrať. Lebo ako som spomínal, jedna vec je záruka, ale z tej záruky vyplývajú aj nejaké povinnosti, že musíte prísť po prvých 500 km na prvý záručný servis, samozrejme je to platený servis, a potom každých 2000 km alebo raz ročne prísť na servis, aby ste nestratili u toho CF Mota 5-ročnú záruku, u toho GOSa 3-ročnú záruku. No a predstavte si to, že nie všetci majú šťastie na ten záručný a dobrý servis, tak musia cestovať.
napríklad taký človek, ktorý si v Štúrove kúpi nejakú inú štvorkolku alebo inú značku, ktorú my nepredávame a servisujeme, povedzme v Bratislave, tak na ten servis musí cestovať 3 hodiny do Bratislavy, 3 hodiny čakať na servis, potom 3 hodiny cesta späť, čiže stratil zo svojho života drahocenných 9 hodín času, ktoré mu už nikto nenahradí a nikdy si ich nekúpi späť. Takže keď budete vyberať stroj, tak sa obzerajte aj za tým servisom, aby ste mali k tomu stroju servis, lebo jedna vec je kúpiť si ten stroj, ale ten stroj potrebuje ten servis. No a keď sa pozrieme na ten prvý servis, a ja sa chystám o tom aj napísať nejaký článok, lebo všetci si myslia, že ten servis pozostáva z toho, že vypustím olej, vykrútim olejový filter, napustím olej a to je celý servis. Tak to je obrovský omyl, lebo prvý servis to je konkrétne 36 servisných úkonov, ktoré predpisuje výrobca. A tých 36 servisných úkonov je potrebné v podstate spraviť u každého jedného stroja pri tých 500 km. U toho 2000-kového servisu je tých servisných úkonov trošku menej. No a prečo to spomínam? Spomínam to kvôli tomu, že už aj CF Moto pomaly prejde na elektronické servisné knižky, kde sa budú tieto servisy elektronicky evidovať. A tam už v podstate nebude priestor na chyby z vašej strany, čiže keď zabudnete a neprídete, okamžite stratíte záruku. A ja si myslím, je dobré mať na takýto stroj záruku. Určite to pridá k tomu takému pocitu bezpečia alebo takej spokojnosti, lebo viete, že ten výrobca proste ručí za ten svoj stroj. Samozrejme, v tej záruke nie sú takéto veci, ktoré sa derú, čo ja viem, brzdové platničky, pneumatiky, akumulátory, tam máte trošku zníženú záruku, ale zase keby vám vybehla, ja neviem, nebodaj, čo sa stalo, nechcem spomínať u ktorého stroja, ojnica cez blok motora, tak samozrejme to je súčasť záruky. Takže na záver, určite si príďte tieto nádherné stroje vyskúšať do OKR Moto, alebo ešte lepšie nebodaj aj kúpiť, objednať. Takže tak ako hovorím vždycky, viazne to už len na vás, my sme tu pre vás už viac ako 23 rokov, čiže chýbate už len vy. Tu váš Kuba Richard a Barney. Ahojte, čaute, prajeme vám krásny deň, ahojte, čau.